Téma dnešnej tej úvodnej prednášky, ktorá sa týka vôbec počítačov, počítačovej bezpečnosti, je taká, ako vidíte, IT okolo nás, je to také niečo, poviem, popularizačné, čiže je to úvod k téme, ktorá nás čaká. Ako vidíte, je tam aj logo projektu, tie dva motýliky, teda ten motýlik, ako by pozostávajúci z dvoch tvári, teda v podstate komunikujúcich ľudí medzi sebou. A máme tam teda cifru 55 plus, čiže projekt je určený pre ľudí 55 a viac. A je tam slovíčko napísané síce safer, číta sa safer, čo po anglicky vieme, hej, tí, ktorí sa určite znamená bezpečnejšie, hej. To sú tie otázky tej legislatívnej bezpečnosti, fyzickej bezpečnosti a bezpečnosti počítačovej. Takže ja dnes budem sa dotknem tých vecí, ktoré súvisia práve s výpočtovou technikou a s vecami okolo nej. Začnem svojím obľúbeným slajdom, s obľúbenou snímkou, z časopisu National Geographic spred takmer už 7 rokov. Vtedy v majovom čísle bolo na titulnej stránke uverejnené takéto niečo. Ide o americké vydanie, čiže nie o české, ktoré je u nás dostupné. Ako odoberám časopis už skoro 25 rokov a toto ma ako až vtedy zaujalo, v podstate ma to zaujíma až doteraz. Toto dieťa bude žiť 120 rokov. Áno, vieme, ľudský vek sa nám predlžuje, žijeme dlhšie, nehovorím, že či zdravšie a lepšie a kvalitnejšie, ale väčšinou áno, dlhšie. A aj to dieťa, keď sa pozriete, nevieme povedať, z ktorej časti zemegule asi pochádza. Ako je to určite vygenerovaný, nejaký teda vygenerovaná tvárička. A skúsme sa zamyslieť nad tým, kedy bude toto dieťa dôchodcom. Koľko bude mať rokov, keď bude dôchodcom? Bude to v 50-ke, si myslíte? Skôr si myslím, že asi nie. To už ani tí najväčší optimisti, ktorí ešte odišli do dôchodku hodne dávno, tak v 50-ke nebolo. Ešte možno v 53 alebo 4 však. Ženy, ktoré mali 17 a viac detí. V 53 asi, hej? Alebo to bude v 60-ke? To by bolo dobre byť 60 rokov na dôchodku však. Možno v 80-ke. Ešte stále, prosím? No, ešte stále mu ostane 40 rokov. To tiež nie je zlé. Ale čo ak náhodou bude legislatíva taká, že pôjde až v 100-ke? A keď zrušia, preto som povedal, bude seniorom. Hej, seniorom bude tak, či tak. Hej. No a teraz sa zamyslíme nad tým, bavíme sa o informačných technológiách, o počítačoch. Aké budú v tom čase informačné technológie? Vieme, aké sú dnes. Vieme, aké boli pred 30 rokmi. Ale ako bude 40, 50, 60 rokov? Čo bude v tom čase znamenať celoživotný? Hej, hovoríme o celoživotnom vzdelávaní. Čo bude celoživotný? Bude to naozaj od, ja neviem, 30 rokov až po tých 120? No, to som hovoril tu lekáren dneska, hej, keď som prišiel. Tak. No. Takže je to presne o tom, čo hovoríte. Áno, je to o tom vzdelávaní sa celoživotnom, akým spôsobom, aj toho sa trošku dotknem. Hej. Bude to niekedy také fikcie, hej, ale ako dotknem sa ich. To len také na zamyslenie otázky, nemusíte mi na ne odpovedať. Hej. Ale skúste zamyslieť, kedy ste prvýkrát mali svoj vlastný mobilný telefón. Už to bolo asi dosť dávno, ja niekedy pred 25 rokmi. Alebo kedy ste prvýkrát navštívili webovú stránku? Tiež už to bolo asi dosť dávno.
kedy ste získali svoju prvú mailovú adresu. Viete, to sú bežné veci, ktoré dneska už žijeme, sú také, hej, ako, tak povedať, naše jedlo. Hej, úplná samozrejmosť. Kedy ste dostali prvýkrát svoj vianočný darček cez internet? Hej, nám sa to stalo s manželkou, hej, že ako prvýkrát na tieto Vianoce, že darčekový poukaz na relaxačný pobyt do Masarykovho dvora nám naše deti, hej, si to venovali cez internet, to znamená, dali nám obálku s webovou adresou, kde som si ten poukaz mohol stiahnuť. Hej. To sú také zvláštne veci, hej, čiže zážitková záležitosť. Čiže vidíme, ako sa tie informačné technológie jednoducho menia. Všetko si to dávajte, čo hovorím, do súvislosti s počítačovou bezpečnosťou. Hej. Lebo o tom je vlastne celý tento projekt, hej, o počítačovej bezpečnosti. A teraz sa zamyslím, aké takéto IT, IT, kedy otázky si budú klásť naše deti a vnúčence. Ako si teraz tu kladieme, to je úplne, pre nich je to úplne irrelevantné. Nedáva im to zmysel, hej, pretože pre nich je to už normálny, bežný život. A či vôbec bude mať zmysel si tieto otázky klásť? Asi nie. Počítače, informačné technológie budú všade okolo nás, už vlastne aj sú, a budú asi aj v nás. Čak? Skúsme ďalej si spomenúť. Ešte pred 20 rokmi bol internet úplne anonymný. Ešte pred 20 rokmi zverejňovanie vlastného mena na internete, prípadne adresy, sa považovalo za bezpečnostnú hrozbu. Áno, aj dneska máme GDPR, ochrana osobných údajov, ale pozrite sa na Facebook. Však? Čo tam vidíme všetko? Tí, ktorí máte konta, asi mnohí. Vôbec sa neodporúčalo stretnúť sa s ľuďmi, s ktorými sme sa zoznámili cez internet. Bolo to považované za bezpečnostnú hrozbu. A zoberme si prax, ako máme dnes. Dnes celkom kľudne si sadneme do auta od Uberu, objednáme si od človeka, ktorého vôbec nepoznáme. Hej. Nie bežná taxislužba, ale Uber, cez aplikáciu v mobile. A v pohode pôjdeme bývať do cudzieho domu alebo bytu cez službu Airbnb. B&B, Bed and Breakfast. Keby nám to niekto tvrdil pred x rokmi, tak ho považujeme za šialenca, hej, že čo to za nezmysly. A dnes vlastne zdieľanie, o ktorom sa bavíme, je úplne bežné. Toto asi poznáte však. Nemáte Facebook, ale poznáte. Je to, ako je to známe. Hej. Takže na týmto sa asi pousmejete, že prídete do Nike, prosím si jeden notebook a dva Facebooky. Hej. Ale zase, keby vám niekto bol pred 15 rokmi povedal, že vygoogli si to, tak sa s ním možno pobijete. Hej. Že sa vám vysmieva, alebo že si z vás neviem, čo robí. Keby niekto rozprával o notebooku a Facebooku pred 15 rokmi, tak asi tiež. Neviete, o čo ide. Dnes sú bežné pojmy ako status. Však na Facebooku ľudia ukazujú, píšu svoje statusy. Lajkujú. Mne sa celkom zapáčilo, keď mi jedna známa ako povedala, daj mi páčika. Hej, to je také ako, možno by sa aj Sibila Myslovičová potešila, hej, ako jazykovedkyňa, lebo to je také pekné slovenské, hej, že páčik. Vieme like z angličtiny, tí, ktorí sa určite znamená, čo páčiť sa. Však? Na druhej strane, ľudia nemajú radi, keď ich hejtujeme, alebo keď ich niekto hejtuje. Čo je to hejt? Nenávidieť z angličtiny však. Je to také ako dosť expresívne. Menej expresívne je asi použiť slovíčko dislike, hej, nepáčiť sa. Keď sme sa pýtali pred viacerými rokmi detí, čím by chceli byť,
Tak ako ten chcel byť hasič, ten policajt, iný chcel byť smetiar a dneska, no dnes chcú byť influenceri. Hej. Influence je čo po anglicky? Vplývať, mať vplyv. To znamená, že byť tými, ktorí majú vplyv cez internet, cez počítačové siete. Títo influenceri chcú mať, chcú byť niektorí youtubermi, znamená, aby tie ich videá, ktoré natočia a dajú ich na YouTube, aby boli čo najviacej sledované. Aby si ich ľudia pozerali, aby sa oni stali známymi, aby firmy si cez tie ich videá na ich úvod objednávali reklamy, za tie reklamy im zaplatili a oni na tom budú zarábať. Hej. O tom sú influenceri a youtuberi. Hej. A chcú mať veľa followerov. Hej. Nasledovníkov, čiže tých, ktorí tie ich videá, tie ich statusy, všetko, čo píšu, sledujú a potom oni majú o to väčší vplyv a stávajú sa o to viac známymi a slávnymi. Hej. Zoberte si. Smetiari, policajti, influenceri a youtuberi. Aká zmena po rokoch? No a ako všetci sú v cloude. Poznáme pojem cloud, alebo teda, keď, ako by ste nakreslili internet? Bude jeden počítač, druhý počítač, internet medzi nimi, z pravidla sa kreslí ako obláčik, cloud. Hej, že bude nie kábel medzi nimi, hej, ale ten obláčik. Takže ako pojem cloud sa tiež už stal dnes celkom bežný. Keď som bola kedy učil na súkromnej vysokej škole, keď sme sa ešte, je to možno 7-8 rokov, a keď sme sa jedného študenta na prímačke opýtali, že čo je to cloud, hej, tak ako on bol vtedy ešte sám z toho hotový a nevedel odpovedať. Dnes je to opäť jeden z bežných pojmov. A opäť to všetko súvisí nejako s tou informačnou bezpečnosťou. Taká otázka. Kto nie je na Facebooku, neexistuje? Tako existuje, samozrejme. Tako mnohí z vás, alebo viacej na Facebooku nie sú a existujú. Ale viete, na čo chcem tým poukázať. Aj, že je to jednoducho jav, ktorý je taký, že všetci, alebo tá väčšina, minimálne chce vedieť, čo sa tam deje. A tí, ktorí žili ten život posledné týždne, hej, až do minulej soboty, hej, a sledovali Facebook, tak si celkom užili. Však. Hej. Takže ako voľby a Facebook, hej, alebo Twitter, hej, Donald Trump na Twitteri dáva svoje statusy, mnohí politici na Facebooku. V konečnom dôsledku to bol typický jav prezidentských volieb, hej, kedy naša prezidentka terajšia vlastne cez Facebook a cez sociálne siete sa veľmi silno etablovala. Nové výrobky a produkty, takisto na Facebooku sa o mnohých dozvedáte. Dnes si prakticky žiadna firma nemôže dovoliť to, hej, že by nebola na Facebooku so svojimi výrobkami a službami. Ľudia to jednoducho očakávajú, aby na letákoch, na webových stránkach, všade, hej, na propagačných materiáloch firmy, bolo to bielomodré F-ko, hej, s odkazom na názov firmy, skupiny, výrobku, čohokoľvek. Už ten horší prípad z môjho pohľadu je ten bežný život človeka na Facebooku. Ja aj zase som sa zle vyspal a taký som unavený a idem. Ale ideme na dovolenku. A zajtra odchádzame. Je to bezpečné? Aj na tým sa asi treba zamyslieť však. Prezentácia názorov na Facebooku. Zase sa vrátim k tomu ešte neskôr aj podrobnejšie. Keď si prečítate, koľko ľudia uvádzajú svoje názory. To je ďalšia vec, či sú tam so svojím menom. Ale ako aj to sú veci, ktoré sa už asi v dnešných časoch ako dajú zistiť a je dostaním sa. Ale presne máte pravdu. Ako aj tí mnohí politici
s ktorými sa tam stretávame, tak v podstate sú síce so svojím menom, ale v mnohých prípadoch to asi nerobia oni. Svetlé výnimky možno. Všimol som si asi z tých, ktorí okamžite odpovedali, aj ho za to pochválili, bol bývalý minister práce Mihál. Aj som to zaregistroval na Facebooku, že keď mu niečo napísali, odpovedal okamžite. Reagoval na ne. Určite ste počuli, alebo počúvate stále o sieťach 5G, 4G teraz a tak. Trošku sa len pri tom pozastavím, že čo je to G-čko, hej, áno, čím vyššie, tým lepšie. Tak ako aj u nás, u ľudí, čím vyššia generácia, tým lepšie. Hej, tak aj v tomto prípade, ako tá prvá generácia, vtedy ešte boli tie telefóny ako tehličky, hej, keď sa k nám dostali prvé začiatkom v polovici 90. rokov, keď sa rozhodovalo, že aký telefón si ako má kúpiť. Orange ešte len prichádzal vtedy Globtel, si asi spomeniete. Telekom už predával telefóny, ale ešte tej prvej generácie. A bojoval s Orangeom, ktorý už mal telefóny GSM, to bola už druhá generácia. Diametrálny rozdiel, aj asi taký ako medzi LP platňou a CD-čkom. To je tiež vlastne analog a digitál. Prosím? No, myslíte, že by si, ako tomuto, možno sa vrátia, hej, ako v tej podobe, že budú také tie historické, lebo to už len tí fajn šmekry. No, tak nejak, ja keď som prvému sa dostal, dostal sa tak, že riaditeľ, môj nadriadený, chcel mobil, tak povedal mi, aby som mu nejaký vybral. Potom, keď ho dostal, tak ako sa s tým naučím narábať, hovorím, vieš čo, tak ako kúbaj mne, hej, a ja ťa to naučím. Takže tak som relatívne rýchlo sa dostal k mobilnému telefónu. Ale bol to naozaj ako, že taký, si pamätám Sony, veľký asi ako dve tieto myši, čo držím v ruke. Hej, aj hrúbkou, myslím, aj všetkým a váhou, to ani nehovorím, to bol možno ako 5 myší. Hej, ako boli ťažké. No. Ale vidíte, doba sa veľmi, veľmi zmenila odtedy. Hej. Čiže to boli tie štandardy GSM, pamätáme si. Hej, minimálne tie skratky. Ako vtedy sa objavili SMS-ky. Na tej prvej generácii SMS-ky veľmi, myslím, neboli. Hej, tie prišli vlastne až s tou druhou generáciou, 2G. Potom prišla generácia tretia. Hej. Zase nejaké skratky nové. Po nej štvrtá generácia okolo roku 2010. Vždy to i bolo lepšie, rýchlejšie, kvalitnejšie, ale treba povedať, že ako musíme si priznať, že aj lacnejšie. Hej, ako nebyť toho, že prudko zlacnila mobilná komunikácia, tak nemáme všetci dnes tie telefóny. Kto nemá? Je tu niekto taký, kto nemá ako mobilný telefón? Kto má menej ako dva? Dalo by sa to možno ešte povedať tak, hej, že ako koľky majú dvojsímkový. Napríklad, ja mám dva dvojsímkové. No, takže, ale zase to len umožnilo vlastne to zlacnenia. Prišli MMS-ky, prišiel s tým internet. Hej, čiže dneska, ja keď som si minulý rok, keď som menil telefón mobilný, tak som povedal, chcem s takým väčším displejom. Hej, pretože už mi telefón slúži ani nie tak na telefonovanie, hej, ale ako náhrada v podstate za počítač. Hej. A zase je to otázka bezpečnosti, zase sme pri tom. Hej, pretože je to počítač, o ktorý sa musíme báť presne takisto, možno ešte viacej, o to, čo je v ňom, ako o to, čo je v tom počítači. Pri tom mobile trávime oveľa viacej času. Hej. No, presne tak. Takže aj to sú tie generácie, ako sa to zmenilo. Dneska sa stále hovorí už o 5G. Hej, čiže ako je to o tom, o chvíľu sa k tomu ešte dostanem, takzvanému internetu vecí. Hej, čiže dnes, keď máme anteny a stožiare
nejakých väčších vzdialenostiach, tak teraz budú v podstate skoro všade. Áno, sú aj rôzne konšpirácie, dočítate sa o nich, ako, ak budete sledovať, hej, že aké žiarenia, že nás to upečie, uvarí, rozloží a neviem čo všetko. Ako tie názory sú na to rôzne, veľa vecí nedokáza ani jeden konšpirácie rozvíjať, hej, ale ako v každom prípade sa minimálne treba zamyslieť nad tým, hej, že či to žiarenie, ktoré sa vyžaruje, je ionizujúce alebo neionizujúce. Hej, v tomto je neionizujúce. Hej, čiže ako nie je to také ako alfa, beta, gamma, hej, tamto z rengenu, hej, alebo teda z takýchto zariadení, to je úplne iný druh žiarenia. V konečnom dôsledku žiarením je aj svetlo. Aj teplo je vlastne žiarenie. Aj kozmické, tak dobre, to môže byť škodlivé, ale svetlo je úplne bežná vec, je len to žiarenie určitej vlnovej dĺžky. Svetlo je tiež, teda teplo je tiež žiarenie nejaké určitej vlnovej dĺžky. Hej. A presne to isté aj to, ktoré ide z tých anten 5G. Takže ako keď budete zvažovať, či pravda je konšpirácia alebo nie, tak si treba si prečítať obidve, teda pozrieť obidve strany mince. Hej. Čiže nie len jednu, hej, ktorý odsudzujú, ale tých, ktorí, dajme tomu, zastávajú, aby ste si vytvorili objektívny názor. Hej. Lebo potom to môže byť naozaj skresľujúce. Ako ja som v celku taký akože fanda technológií na jednej strane, a na druhej strane samozrejme som opatrný. To by bolo zle, keby človek sa bezhlavo skočil a išiel za všetkým neznajúc všeličo. Takže lepšie pokrytie a tak ďalej. To bude 5G. Ale v niektorých krajinách typu Japonsko a Fínsko sa už hovorí o 6. generácii. To je len nejaká ešte futurizmus. Hej. Nejaká budúcnosť vzdialenejšia. Ale minimálne sa už hovorí o 6. generácii. A s tým 5G súvisí taká vec, ako je tzv. Internet vecí. Čo je bežný internet? Niektorí ste možno počuli, aby ste sa s tým mohli stretnúť. Hej. Ako dnes na internete komunikujeme človek s počítačom alebo cez mobil, hej, ale vždy je za tým nejakým spôsobom človek. Hej. Ale nastupuje už iná generácia. Čo bude? Alebo už aj býva pripojený na internet. O vysávačoch ste určite počuli, rumby. Môžeme si pustiť vysávač na diaľku, stadial to cez mobil. Ako nie je to výnimka už dneska, ako dostanete ich za jednoduchšie modely, možno za 500-600 eur, hej, také, ktoré sú ovládateľné cez mobil a cez internet. Sú na internet pripojené. Alebo iné zariadenia. Zariadenie, ktoré čo viem, merajú spotrebu. To je vec, ktorou sa ako ja nejako neviem zmieriť, lebo je bežné, hej, že nám očítajú elektromery na diaľku, vodomery, nemusí vliesť do šachty. A napriek tomu, ja keď si chcem pozrieť, ako má spotrebu, tak do tej šachty musím ísť. Hej. A ten elektromer si musím otvoriť a pozrieť sa, koľko na ňom mám. Už som sa extra zaujímal, že kedy konečne niektorí poskytovateľ týchto služieb, hej, alebo týchto energií, mi dodá taký elektromer, kde si ja cez mobil budem môcť pozrieť, koľko mám teraz práve na elektromere, koľko mi ukazuje displej. Nie, stále toto ešte napríklad neumožňujú. Nerozumiem. Hej. Dvere a okna. Však ako môžeme nejakým spôsobom si ich, dokonca dajú sa už otvoriť, zatiahnuť žalúzie, zamknúť dvere, odomknúť dvere. Dá sa dosiahnuť to, hej, že keď sa mi, ja neviem, príde poštárka, ja sa pozriem cez kameru, že je tam a na diaľku otvorím dvere, ona vloží balík a dvere zavrie za sebou. A ja to všetko na kamere môžem odsledovať. Víte, úplne super, hej, okuliare pripojené na internet. Kde som ich nechal? A ono sa mi to ukáže pekne, hej, na tom mobile. Aha, tam sú. Však? To by bolo celkom super však. Ako zdá sa vám to ako fantázia? Pred 10 rokmi sa vám zdali, alebo pred 15 mobily, ktoré máte dneska, hej, s displejmi ako fantázia. Že? Keby vám to bol pred 20 rokmi niekto povedal, tak ako si zdravý. Hej. A dneska ich máme všetci. Takže ako, preto hovorí o internete veci, hej, čiže pri internete vecí už nekomunikuje človek
počítačom, hej, ale už komunikujú treba aj veci medzi sebou. Oblečenie, obu. Zdá sa vám to fantázia? No predstavte si, hej, že budete mať na sebe ako nejakú už vetrovku počase ošúchanú a teraz pôjdete okolo obchodu s odevami a ono vám tá na mobile skočí, tá vaša vetrovka je stará, kúpte si novú. No hej, ale ono to zistí, hej, že vy už máte nejaký čas, hej, tá vetrovka to zistí, hej, prečo bude pripojená na internet, hej, a pripomenie vám, že treba si kúpiť novú a tej istej značky, hej, ktorá... No, šrotovné. To ja tak zvyknem ako niekedy robiť, hej, že keď prídem, prosím vás, ako za tie rifle, hej, šrotovné nejaké by nešlo. Hej, no, takže aj o tom je internet veci. Ale zase zoberme si, opäť v hlave niekde vzadu by nám malo zazvoniť, zacengať bezpečnosť. Však, lebo o tom sa stále bavíme. Hej, čiže to nie je len, že ako tie vymoženosti, hej, ale na druhej strane aj niektoré tie hrozby. Hej. Domáci miláčikovia, tak ako toto už nie je výnimka, hej, že si môžete odsledovať psa, kde práve behá, keď ujde. Čo vidíte cez, na obojku bude mať, na krku bude mať niečo, na obojku teda, hej, a ako budete vedieť, kde sa pohybuje. Prípadne mu poslať aj nejaký šok, hej, že tam nesmieš. To už by zase bolo na slobodu zvierat. Alebo dokonca ľudia. Však zatiaľ to je v tom menšom, hej, ešte snáď nie na internet, hej, že ako o Švédsku ste určite počuli o očipovaných ľuďoch. Hej. No, ako, áno, náramky. To je tiež dobrý príklad. Pokračovanie tohto, Henry Ford, automobilové impérium. Hej. Človek si môže vybrať auto akejkoľvek farby, pokiaľ tá farba je čierna. To bolo prehlásenie Henryho Forda. Zoberte si, ako vyzerala pred 100 rokmi automobilová linka. Nejako takto. Zoberme si, ako vyzerá automobilová linka dnes. Samý robot, ľudí, úplne minimum, samé automaty. Však, veď sem zoberte úplne z inej strany teraz, keď pojete do Teska, Kaufland, to má to, len popravde som to videl ešte. Hej. Ako automatické pokladnice, že? No, áno, už ich máme. Hej. Víte, ako boli by ste očakávali pred 10 rokmi, že si budete sami pípať kódy? Hej. Absolútne nie, nikto. A dneska to robíme bežne. Očakávali by ste, že budete mať ten prístroj, ktorý vyzdvihnete hneď pri vchode, a snímať čiarové kódy, hej, a klásť veci rovno do tašky, hej, a potom už len zaplatíte. Ako keď vám to povedal pred 10 rokmi, si zdravý. No, to dávali, hej, to nebolo čipované a veľmi o tom nevedeli. Ako určitá skupina ľudí to vynašla už skôr, nakupovanie priamo do tašky. Zamyslíme sa nad tým, informačná technológia a doprava. Ktoré aplikácie dopravné používate, máte ich v mobile? Keď chcete zaparkovať auto. No, ideme vlakom, používate asi. Ja som blbou tiež, hej. Nie, myslím, nie CP, hej, ale ideme vlakom. Hej, to znamená, že si kúpim cestovný lístok, hej, a preukážem sa rovno z prievodcu. Hej, úplne výhodné. Hej, prečo si ho kúpim? Doma idem. Napríklad. Hej. SMS parking, taká jednoduchá aplikácia, vo zvolení, keď parkujem. Samozrejme, môžem poslať SMS-ku, hej, klasickú, asi to poznáte, ale tu musím napísať, hej, ako SPZ-ku a všetko. Ale existuje aplikácia SMS parking, kde to všetko máme evidované, ale len ťuk, hej, teda, a hneď mi odošlo SMS-ku, zistí, kde sa nachádzam, hej, automaticky mi zaplatí z môjho telefónneho účtu príslušný odnos. Zamyslíme sa, čo všetko sme dokázali opraviť na aute, na starej MBčke však. Keď niečo išlo, ako, tam sme prvým začali, hej, od baterky, hej, cez regulátor, karburátor, automaticky sme dokázali opraviť, že?
klinový remeň, hej, sme riešili, no skúste to vyriešiť dneska v aute, hej, také niečo. No, napríklad, to sú, no. Ale vidíte, dneska to je sama technológia informačná. Niečo ako vymeníte, tak ako auto nepôjde. Spadne vám kľúčik, niečo sa tam rozbije a bohužiaľ ako do auta sa viac nedostanete, hej, kým neurobíte patričné kroky. Počítač v automobile. Hej. Zoberte si, čo všetko už tie autá dnešné dokážu. Ako reakcia, či už na počasie, reakcia na jazdné pruhy, na auto, ktoré je pred vami, adaptívny tempomat. Zase, keby nám to niekto rozprával pred x rokmi, si zdravý. Ako to nebude. A dnes to máme normálne, a ešte sme stále niekde len na začiatku. No, elektromobily. Dobre, nejdem teraz plus, mínus, lepšie, horšie, hej. Ale zase, informačné technológie, optimalizácia nabíjania, využívania batérií a podobne. To všetko sú informačné technológie. Ale zase, v hlave by nám mala kontrolka svietiť bezpečnosť tohto všetkého. Prosím? No, určite ste, ako už počuli o tom, že hackli autá. Čak? Hej, a že bez vedomia ako vodiča, teda s vedomím síce, lebo vedel, že mu to idú hacknúť, hej, a naraz ho pribrzdili a pustili stierač a neviem čo všetko. A on sa nestíhal čudovať, že čo sa to vlastne s autom deje. Prepojenie senzorov auty so smartfónom, signalizácia nehôd, privolanie záchranných zložiek a tak ďalej. Aj to už je dneska v niektorých autách tých nových povinnosť mať takéto nejaké služby. Znamená, príde k havárii, auto automaticky zavolá bezpečnostné zložky. Budeme alebo nebudeme mať auta bez vodiča? Predpokladá sa, že áno. Áno. Ideme ako na chalupu od Piešťa ešte 5 kilometrov po tankodrome ceste. Predstavujem, že ako by to bolo asi, keby tam bolo auto bez vodiča. Tak vtedy sa nad tým akože pousmiem. Ale keď to ako nie... Ale keď to vidím na diaľnici alebo niekde, hej, keď idem za dažďa, hej, a poďme, dobre, značne, tak som to celkom uvítal, hej, že teraz by som nemusel čumieť, hej, do toho, ale keby si to auto odriadilo. Ale to bude zodpovedný pri neho. No, to je presne ono. Tu sa k tomu chcem dostať. Kto bude rozhodovať v kolíznych situáciách? Predstavme si tú situáciu, hej, autonómne auto. Sedí v ňom matka s dvoma deťmi. Prichádza k priechodu prechodcov, tam vstupuje matka s dvomi deťmi, náhle, hej, a oproti sa rúti kamión. A teraz autonómne auto sa má rozhodnúť. Zrazím tu na tom prechode, alebo s tou posádkou, s tými matkou s dvoma deťmi, vrazím do toho kamióna. Čo mám uprednostniť? A kto to rozhodne? Kto bude zodpovedný za tie životy? Kto bude platiť regresia, poisťovňa a všetko, čo s tým súvisí? Kde je zodpovednosť? Bude to vecou majiteľa auta? Kúpili by ste si také auto? No. Bude to vecou výrobcu? To znamená, generálny riaditeľ pôjde sedieť fabriky? Alebo to bude vecou analytika, ktorý robil ten algoritmus a vymýšľa, hej, že čo sa má udiať, ten pôjde. Alebo ten programátor, čo ak tam spravil nejakú chybu. Veľmi ťažké rozhodovanie. Toto sú veci, hej, ktoré ani zďaleka nie sú vyriešené ešte dodnes. Bola dokonca stránka na internete, otvorená v tomto smere, kde bolo desiatky takýchto situácií popísaných a ľudia, bežní používatelia internetu sa mali vyjadriť. Ako by tú situáciu riešili a čomu by dali prednosť. A robili z toho štatistiku. Len tak pre zaujímavosť. Výsledky boli niekedy alarmujúce. Takže naozaj, kto bude zodpovedný? Ďalšia otázka je, budeme auta vlastniť? Zoberte si,
Väčšina z nás auta má však. Čo tie auta robia teraz? Moje, vaše. Stoja a sú nevyužité. Čiže zoberte si, keď budú tie auta autonómne, auto ako služba. Objednám si, odvezie, dovezie a ide pre ďalšieho, same. Je to ako možno fantasmagória. To všetko sú informačné technológie v doprave. A bezpečnosť a všetko, čo s tým súvisí. Môže sa to zdať ako že vzdialená vec, ale pred 15 rokmi sa nám aj mobily zdali, tie, ktoré dneska vlastníme, strašne vzdialené a sú tu. Ono to neprichádza skokom, hej, že dneska nie sú a zajtra sú. Je to pomaličky postupne, hej. Najprv rozpoznávajú značky, rozpoznávajú čiary, pribrzďujú a tak ďalej ten tempomat a postupne sa, najprv musí ten človek tam sedieť, hej, a volantu sa držať a potom naraz príde, alebo nie ani legislatíva na to pripravená. To všetko sú výzvy budúcnosti. Ale ako, nejdem to ja riešiť tu a teraz, hej. Len to dávam na vedomie, že aj o takýchto veciach sa v oblasti informačnej technológie dnes hovorí. A tu mám takú otázku, hej, rovnaká sa zopakuje viackrát. Keď o tomto hovorím, nemáte, ako čo si hovoria, lechtání v břiše? Hej, že čo to vlastne príde s tým všetkým? Ako strach, že čo nás vlastne čaká? Ešte, aby sme neboli prekvapení. Ďalšia zaujímavá téma. Ako sme si zvykli na e-recept, však? Je tu niekto, kto ho ešte nepoužíva? Že si zavolám lekárovi, aby mi predpísal a potom idem alebo pošlem niekoho, hej, aby narodné číslo vyzýval lekárne lieky? Pred rokom ešte to nebolo. Hej, e-recept. To len dávam ako príklad, hej, využitia zase informačnej technológie ako jedna z oblastí. To idete, ja keď idem do hypermarketu so svojou ženou, hej, a otvorím si aplikáciu na Ečka, tak nič nenakúpime. Pozriem, aha, E250, dusitan sodný na tomto, na šunke, hej, a na saláme, naspäť skoša do poličky. Hej. A túto nemajú, dobre, tak ešte v Lidli možno dva druhy, hej, že bez Ečiek. Takže aj o tom je napríklad, hej, že človek sa v nejakej podobe stará aj o svoje zdravie. Koľkým, možno niektorí, asi málo, máte v mobile číslo, ktoré nie je označené menom vašich blízkych, ale skratkou ICE. V angličtine to znamená in case of emergency, v prípade núdze. To znamená, záchranári vedia, že takéto číslo vo vašom mobile majú hľadať a tam môžete mať číslo svojich blízkych, ženy, muža, deti, vnúčenie a tak ďalej, ktorí majú zavolať, lebo on nevie, že Anička, Marienka, Lucia je vaša vnúčka. Hej. Ale keď tam dáte ICE, tak budú vedieť, komu majú volať. A to nie je len o tom, že mu dajú vedieť, že niečo je s vami zle, ale aj keď potrebujú vedieť iné záležitosti, povedzme o vašej zdravotnej dokumentácii a podobne, problémy. Takže ako to je niečo, čo tiež odporúčam. Hej. Ale nie, toto nie je otázka spustenia. Ak máme, ja napríklad mám pod menom, teda pod skratkou ICE, číslo svojej ženy. Mám ju aj pod jej menom, hej, druhýkrát zozname, hej, ale keď aj mobil na titulnej tej obrazovke mám tú skratku ICE, že tam, keď niekto si nájde môj mobil, bez toho, že by odomkol obrazovku, si na to ťukne a vidí, komu má volať. Hej. Aj o tom je pomoc informačnej technológie. Tiež odporúčam, je to ako vo vlastnom zaujímavé, čím sme starší, tým to možno má väčší význam. Fitness náramok. Alebo, no, prosím, niektorí už dvíhajú ruky, hej, s fitness náramkom, ale niektorí nemusia mať fitness náramok, majú mobil, hej, vo vrecku, priebežne si cez ne pozerajú, koľko krokov a koľko poschodí. Však? No. Takže zase pred 10 rokmi, keby to niekto bol povedal, si zdravý, že takéto niečo ako bude. A máme to tu. No, a monitoring výkonov,
a porovnání s výkonmi iných a to všetko porovnávané cez internet, hej, že ako som na tom. To všetko už dneska žijeme. Už skoro nezávisle od zdravotných poisťovní si môžeme zistiť výkony, vyzvihnuté lieky, predpísané lieky, koľko tie výkony stáli a tak ďalej. Asi to poznáte, alebo aspoň niektorí. Ja som bol pred vyše 10 rokmi na srdcovej operácii a potom, keď som sa pozrel, hej, v evidencii, že čo to stálo, tak som spovedal, no, tak ako už na mne prerobili. Asi viete aj tí, ktorí nemáte občianske preukazy s čipom, hej, alebo máte ešte možno, niektorí môžu mať ešte staré červené socialistické, hej, že či deti, alebo všetci ostatní, ktorí ich nemajú, tak v priebehu zrejme tohto roka by mali dostať občianske preukazy s čipom kvôli projektu eHealth, elektronickému zdravotníctvu. To znamená, nahradia súčasné kartičky poistenca. Asi keď sa na tým zamyslím, opäť tá otázka, ktorá tam bola predtým, keď sa človek uvedomí všetky tie súvislosti a bezpečnosť a nebezpečnosť okolo toho všetkého, predstavme si ten eHealth, ktorý nás očakáva, že bude mať všetko, svoju zdravotnú dokumentáciu niekde v elektronickej forme. Dokážeme to ustriehnúť tak, aby to nebolo zneužité? Niekým, niekedy, nejako. A opäť človek môže mať, ako čo si hovoria, lechtání v břiše. Ďalšia otázka, môže to prispôsobenie liečby k potrebám konkrétneho človeka? Zase neriešim, hej, že to bude u nás, tam alebo inde, ale ten vývoj je taký, hej, že k tomu smeruje. Alebo ovládanie myšlienkami. Odrezaná noha, dajme tomu protéza, ktorú dokážem ovládať myšlienkou. Hej. A naozaj dokážem treba zhýbať. Fantasmagória, futurizmus, vôbec to tak nemusí byť. Ako také projekty už dneska existujú, hej, a je to na svete. V konečnom dôsledku v súčasnosti ešte rozhoduje lekár. Ale teraz predstavme, že bude umelá inteligencia. Bude to konečné rozhodnutie v rukách lekára, alebo rozhodne stroj? Krútite hlavou však. Hrôza. Človek s kardiostimulátorom. To je aj môj prípad. Som ešte človek. Predstavme situáciu, prídem k lekárovi, ako on ma posadí na stoličku vedľa prístroja, dá mi do ruky taký kruh, hej, na takej tyčke, priložím, hej, a priložím očíta všetko, čo ako tam bolo za posledný rok. Ja si teraz hovorím, a musel by som ja sem prísť. Ako, nemohol by som mať niečo takéto doma a cez nejakú Wi-Fi-nu, hej, a on by si to pozrel a zistil a povedal mi. Fantasmagória? Prosím? No, ako to je telefonické, ale teraz hovorí, že on by ma vlastne nejakým spôsobom, a teraz prídem a on mi nastaví, tých 75 bolo veľa, dám na 72 puls. Hej. A teraz predstavme, že by si ma takto nastavil cez internet, a teraz predstavme, že by to niekto hackol. Hej. A nastavil si ma na 120. Hej. A teraz tu, ako vám rozprávam, tak by naraz som tu začal ako peniť. Hej. Môže byť. Ako sú tie predpoklady aj pre takéto už dneska vytvorené? Dá sa to ako fantasmagória, ale ako, áno, môže sa to už všetko stať. Hej. Keď som sa ako pán doktora pýtal na toto, hej, či som teda, alebo nie som ešte človek, alebo už robot, hovorí, nebojte sa, to je len zdravotná pomôcka. No, takže presne, ako ste povedali, tak ste ma aj vy teraz ako uistili, že ešte ma beriete medzi seba. Ale čiastočne ako už som čiastočný robot, hej. Ale zoberme si, tak keď má niekto protézu ovládanú myšlienkou, hej. A to nehovorím, že v budúcnosti športovci, hej, a teraz podpora nejakých lepších výkonov a tak ďalej, cez rôzne tako prispôsobené, hej, mechanizmy. To ani nejdem rozoberať, ako, o tom sa tiež môžete dočítať. Hej. Všetko to umožňujú technológie. Keď sa rozprávam s seniormi na tému používania internet bankingu, ako býva to také kontroverzné. Niektorí všetkými 10 a až 20 aj nohami za, a druhá skupina
nechcem ani vidieť. Hej. Ako ja spadám niekde medzi, hej, čo ako tými nohami asi až nie, hej, ale tými desiatými áno, internet banking používam, a neviem, určite cez 20 rokov, hej, a ako celkom myslím si úspešne. Mnohí nakupujeme cez internet, rôznym spôsobom, hej. Niekto ako len tak, že si objedná, iný aj zaplatí, ďalšie to ako na dobierku, a podobne, čiže tie levely, tie úrovne nakupovania sú rôzne, hej, ale ako mnohí to už považujú dnes za bežnú vec. Ja vcelku tiež, prečo je množstvo tovarov a služieb, ktoré sa ani nedajú v obchode normálnym spôsobom kúpiť. Máme množstvo tovarov v obchode, ale sú také, hej, ktoré sú iba na internete. V obchode ich jednoducho nedostanete. A nehovoriac o tom, hej, že áno, objednám a ako nemusím zaujímať, ako nemusím strácať, dajme tomu čas, v obchode, čakanie v rade a podobne. Platobné karty v mobile. Alebo karty vernostné. Keď prišiel s námi pred 25 rokmi z Kanady, emigroval v 69. Ja teraz mi rozvolil takto peňaženku. Ja som myslel, že to má platobné karty, oni to boli tie vernostné, ktoré u nás vtedy ešte neboli. Tak pozrám, že mali tam asi tak 40. Dneska si hovorí, no chudák. Hej. Lebo áno, ja ich mám 40, hej, ale mám ich všetky doma. Hej, a v mobile mám jednu aplikáciu. A potom už len ako prídem do drogérie, DM, ako dneska. Vy ste teta? No, áno, poviem, že ujo. No, takže tak nájdem, zosníma a už to ide. Takže aj to je napríklad nejaký spôsob uľahčenia. Otázne je, že či áno. Nákupný zoznam. Píšete si na lístky? Ja nie. Mám aplikáciu. Pekne. Manželka povie, hej, mobil so sebou, teraz ho nemám, hej, ale tako, alebo horšie, keď zavolá, hej, že tak mám to v tom istom mobile, na ktorý volá, hej, že toto ešte kúp. Ale normálne mám aplikáciu a tam si ošetá, napíšem prvé dve písmenka a hneď mi to už dá hladká múka, L, a už len oťuknem, hej, a mám to zozname. A potom si ich, ako idem po obchode, tak vyhadzujem. To je ďalšia vec, hej, to sú tie chladničky, hej, že mám chladničku špajzu, hej, a tam presne niečo, nejaké zariadenie vie, čo mi pochybuje, hej, že aha, posledné kilo cukru, tak objedná, hej, a zastane case, služba a donesie vám 10 kilo cukru, hej, neobjednal som, ale vaša špajza to zistila. No to je veľmi dobrá otázka. Čo ten tréning pamäte? Áno, tak sa hovorí, hlúpneme však. Tiež, ako, plne s vami súhlasím. Takto nejako by to malo byť, lebo presne tak hlúpneme. Všetko vygooglíme, nič si nemusíme pamätať. A potom to tak aj vyzerá. Kartu asi platia viacerí. Neviem, ktorý mobilom, a či niektorý hodinkami, že priložím. Už som videl aj ako takú nejakú dievčinu či chalana, ktorý prišiel k tomu terminálu, sa tam ako nakláňal, mal plné ruky niečoho, a mobil v tomto, tak aby mohol zaplatiť, tak sa tam ako zvrta, prečo mal niekde vo vrecku, vo vnútornom. A zase tá otázka, lechtaní bližšek, predstavíme, čo všetko za tým je. Bezpečnosť. Až nebezpečná. Veľakrát sa hovorí bezplatný, ani zďaleka neznamená zadarmo však. Čo sa udialo v tento deň? Asi neviete, ja to pretekám dosť rýchlo. Poznáte meno Steve Jobsa, ktorý v tento deň, s tými slovami, ktoré sú tam napísané, je to známe video na YouTube, ho môžete vidieť skrátne, alebo aj v celej podobe, vyššej hodinové, predstavil prvý iPhone. To znamená, dnes vám idem predviesť
To bolo vždycky jeho, hej, novinku. Ja teraz povedal, dnes zaujdem predviesť tri novinky. Hej. A to boli tie tri novinky, hej, ako som im povedal, telefón. A to všetko je v jednom zariadení, ktoré sa nazýva iPhone. To znamená, to bol vlastne prvý smartfón, taký, ako dnes bežne používame. Už ho má asi väčšina z nás, alebo takmer všetci. Vizionár. Dneska už ťukáme po displeji. Mám to video pred sebou, ako to vtedy ako predvádzal, hej, ako to funguje. A ľudia masy šaleli, hej, v publiku. No a teraz zoberme dnešné telefóny. Ja som si nezobral so sebou, ako som mal takú tašku, hej, ktorej ako som chcel niektoré z tohto príslušenstva doniesť. Hej, mám tam starú 70-ročnú Aqua fotoaparát. Dneska mobil. Úplne bežná vec však. A čo tam ešte máme? Hej, pozrite, toto všetko dnešný mobilný telefón už obsahuje. Boli by ste uverili pred 20 rokmi, že toto všetko budete mať v jednom zariadení? Ďalšie, čo máme v telefóne, sú aplikácie, ktoré si stiahneme. Ja používam ich od GPS-ka, cez rôzne cestovné poriadky, slovníky a čokoľvek nás napadne. To som vybral iba niekoľko drobných príkladov. Čo všetko bežne môžeme dnes používať. A všetko v jednom neobyčajnom mobile. A zase majme na mysli bezpečnosť. Kúpim si telefón, dobre, možno, že drahší, aplikáciu Euro 2, keď bude veľmi drahá, tak 15. Koľko platíme za všetko to, čo bolo na tých predchádzajúcich dvoch obrazovkách? Za všetky tie zariadenia aplikácie. Aký tovar vlastne sa predáva? V končnom dôsledku, že zistíme, že sa predávajú, že predávajú vlastne nás. Že predávajú čo? Tú našu bezpečnosť. To, o čom som už viackrát hovoril na tých modro potvarbených. To lechtání v břiše. Bo tým, že to všetko používame, tak niekto o nás sa všeličo možné dozvedá. Takže je bežné, že spoločnosti sledujú to, čo robíme na internete, v tom virtuálnom priestore však. Vytvárajú si profil o nás. Podľa tých kariet, nákupov, všetkého, čo používame, ako s tým narábame, kde sa pohybujeme, naše záľuby, politická orientácia. Ako ju zistia? No lajknem toho alebo oného, alebo ho hejtnem, alebo napíšem nejaký status, nejaký komentár. Zanalyzujú obsah slov, aké som použil. A už zistia, hej, aká je orientácia. Ako míňame peniaze. To je presne, keď platíme tými, dávame tie vernostné karty. Myslíte, že je to len, to vieme, ako, to nie je neznáma vec. Chodia nám letáky. Hej. A chodia nám aj tie personalizované nejaké ponuky. Niekomu mailom, alebo aj do schránky. Nakúpite v Tesku, dáte vernostnú kartu a dostávate ponuku na zásadné produkty presne tie, ktoré ste nakúpili. To je presne ono. Vedia, ako míňame peniaze, kedy sme ich minuli, v akom čase, kedy rady nakupujeme. Je to cez víkend, večer, cez deň? Všetko vedia. Sexuálna orientácia. Zase lajkneme, hej, máme rady, alebo nemáme rady, hej, LGBT. A takým rôznym spôsobom. Zistia tie spoločnosti. Náboženská orientácia. Napríklad. Alebo emočné a duševné rozpoloženie. Ako sa ráno zobúdzam. Či veľmi, aký mám nejaký zdravotný stav, aké mám problémy, o čom píšem, akých problémov, zanalizujú si a už o mne vedia. Aké webové stránky navštevujeme, že? Aké videá na YouTube pozeráme, aké maily posielame, prípadne ich obsah. Všetko sa dá vedieť.
kde klikáme a ako klikáme to, čo nám páči a nepáči. Kliknem páči sa, samozrejme, ale už to niekde je zachytené. Všetko nás vedia. O čom diskutujeme? A napríklad aj také pesničky, skupiny a tak ďalej. To všetko sa z toho dá zistiť. Obľúbené značky. Akú farbu mám rady? Aké tvary? Viacej kruh? Alebo niečo iné? Štvorec? Alebo niečo exotickejšie? To všetko môže zohrávať rolu pri rôznych ponukách. Kde a kedy sa pohybujeme? V akom čase? Aké dopravné prostriedky používame pri tom? Však? Stačí nám mať presne iba ten mobil, že? Aj to, že teraz máte pri sebe, tak podľa stanice prenosovej, vedia, že ste niekde na blízku. Mnohé webové stránky obsahujú tzv. Trackery. Ako chodíme po tej stránke? Ako dlho sa tam zdržíme? No a potom tieto informácie sprístupňa ďalším, ktoré ich dávajú dokopy, spracúvajú a ďalej predávajú záujemcom. Tie ich zase nejakým spôsobom spracujú, dajú dokopy s ďalšími informáciami a majú perfektný profil o nás. Nie je to možno hrozné však. Ale asi nie som ďaleko od pravdy. A svojím spôsobom všetko tam máme bezplatne. Ale nie zadarmo. Zase preferencie, čo, koľko míňame, to som už hovoril. A mnohé tieto informácie vlastne dávame dobrovoľne. Ako sa to dá využiť? Pomocou umelej inteligencie, tzv. Big data, veľké údaje, veľké množstvo údajov. Tu sa nebavíme o nejakej troške, hej? Ale za dlhý čas, za dlhú dobu, od rôznych ľudí, cez rôzne kontakty, moje, nadväzujúce súvislosti a tak ďalej. Toto vedia nejakým spôsobom analyzovať a s tým narábať. Pripravia nám cieľné reklamy, to je ešte ten lepší prípad. Zistia odvodený náš vek, politickú sexuálnu orientáciu, zdravotný duševný stav, čo len chcete, alebo prípadne aj odhadnú, aký bude ten stav v blízkej budúcnosti. Zase, nie priamo, ale cez štatistiku, cez tie obrovské množstva údajov, dokážu štatisticky vyhodnotiť. No a tým pádom napríklad pohodlie ovplyvnia aj naše rozhodovanie, ani o tom nemusíme vedieť. No, tieto zámery, výsledky, niekedy o nich vlastne ani nevieme. Že nás niekto manipuluje a ovplyvňuje naše rozhodovanie bez nášho vedomia. A z tohto všetkého sa môže vytvárať niečo, čo sa označuje ako, čo tu máme uvedené, akýsi dátový gén. Máme gény, máme v sebe, my to vieme, ale toto je niečo, čo niekto vytvára na základe nášho správania týchto údajov, vytvára akýsi dátový gén, ktorý v podstate existuje mimo nás. Nie v nás, ako naše gény, ale mimo. A v konečnom dôsledku tento dátový gén nás aj prežije. A keď zomrieme, tak stále bude. A tak ako gény naše dnes je možné upravovať, modifikovať, vieme o tom, tak aj ten dátový je tiež možné meniť, modifikovať, upravovať a takým spôsobom, povedzme, ovplyvňovať aj naše rozhodovanie. Nie je to hrozné však. A teraz je otázka, či dokážeme byť voči tomuto imunní. Keď si sadnete na stoličku, preložíte nohu cez nohu a ťuknete si pod kolenom, dokáže ovplyvniť to, že vám to predkolenie podskočí? Nie. Neovplyvňujem však. Reflex. A neviem, viete, čo je Pavlov reflex? A viete aj, čo je Pavlov reflex pohľadu psa? Rozprávajú sa dvaja psi. Vieš ty, čo je Pavlov reflex? A neviem. No, teda normálne zaslí tam, príde Pavlov a donesie mi žrádlo. No, takže ako, zase, to sú v podstate už nejakým spôsobom sme môžu byť ovplyvnení. Hej? A dosiahnuť
aj niečo ako dávovú psychózu. Takéto veci, o tom si už minimálne počuli, že sa dá na diaľku zapnúť. Nakoniec posledných mesiacov hej, pred voľbami sme sa dozvedeli všeličo. Hej, že čo sa dá, čo sme možno ani netušili. To je už len niekoľko takých otázok na zamyslenie, či nás technológie rozdelia alebo zblížia. V autách bez vodiča, tak ďalej, prášťa z pracoviska, platne účtu kdekoľvek, tak ďalej. To som už spomínal. Vzájomne prepojené inštitúcie, veľa o tom počúvame. Hej. A všetko so všetkým prepojeme. Ale určite ste počuli, ako je to v Číne, nemyslím teraz koronavírus. Hej. Ale ten sociálny experiment, však? Je pekne o Číňanoch, zbierajú údaje, sociálne kredity, prekročíš rýchlosť, minusové body. Nesplácaš hypotéku, minusové body. Budeš mať veľa minusových bodov, nemôžeš sa stať rýchlo vlakom, ale iba osobákom a podobne. Ale sú aj ako iné veci na zamyslenie. Budeme vôbec potrebovať papiere, rodné listy, úmrtné listy, sobášne, čokoľvek. No teraz si predstavme, že nie. Teraz si predstavme, hej, že to všetko z nejakého dôvodu zmizne. Ale aj iná otázka. Tie množstva údajov, ktoré sú, dokážeme ich udržať aj cez generácie? Niektorí si pamätáte text 602. Čak? Dokázali by ste prečítať to, čo ste napísali v text 602 ešte aj dnes? Vo Worde? No, a v text 602 už ju nedostanete. Dokázali by ste prečítať to, čo je, keď vám na doruky disketu? A na čom to prečítate? A dnešné USB kľúče o 20 rokov dokážeme prečítať, keď už nebudú tie dierky, do ktorých dávame. Hej. Predstavme si aj túto situáciu. Staré fotky si dokážeme pozrieť však, lebo sú v albumoch pekne. Staré pesničky si dokážeme na tých LPčkách prehrať. Ale skúste niekomu dať, pýtaj si od niekoho CDčka, povedz, že si ho prehráte na gramofóne. Lebo to sú veci, ktoré sa vnímajú zmyslami, hej? Ale to, čo je v digitálnej forme, našimi zmyslami vnímať nedokážeme. Z toho ma niekedy tiež chytá hrôza, hej? Že ako to bude. Fotky si rady pozeráme však. Ale tie teraz mobile, ktoré dnes pozeráme v mobilo, pozrieme si tie mobile ich aj o 30 rokov? A však už tie formáty JPEG, ja neviem čo, nebudú existovať. Čítali ste možno niekto knižku Blackout? Taký čierny obal, asi pred 3-4 rokmi to vyšlo. Čo sa stane, keď hacknú elektrickú sieť v Európe? Začalo to v Taliansku. A postupne sa rozšírilo po celej Európe. Od rabovania, marketov, cez nefungujúce toalety a tak ďalej. Jedna hrôza. Takže predstavme, že by sa to isté stalo s vypračenými technológiami však. Čo by to asi znamenalo? Že by naraz prestali nám fungovať počítače, alebo aj tá elektrina. A taká otázka, možno už skoro na záver je, a dokážeme udržať na úzde ten vývoj umelej inteligencie? Však sa nám naozaj vymkne z rúk a bude za nás. A keď si prečítate niektoré také články, a nehovorím teraz nie konšpiračné teórie, ako zo serióznych médií, budú nás môcť hacknúť? Zhackovaním počítač, mobilov, sieti, aut. Hacknúť neznamená, hej, že mi hacknú kardiostimulátor. Hacknúť môže znamenáť aj to, hej, že ovplyvňa nejakým spôsobom je myslenie bez toho, že by som jednoducho ja mohol o tom rozhodovať. Aj to môže byť hacknutie človeka. Hej, moju psychiku. Tie technológie sú na svete. Nejaký optimizmus? Kolegyňa na ďalších prednáškach bude optimizmus, ako bojovať proti všeličomu. Nechcel som tak, aby ste odišli úplne pesimisticky naladení, hej, ale musel som, potreboval som, pokladal som za povinnosť na to upozorniť. Obrovská výzva pre oblasť informačnej bezpečnosti. Toto všetko. Konfigurovanie detí a podobne. Ani banány nie sú vlastne voľakedy neboli také, ako ich dneska jeme. Len rozdiel je v tom, že to, čo bolo plemená psov a podobne za stáročia vyselektované, tak dneska to chceme urobiť v priebehu rokov. Veľmi rýchlo. Tam je to riziko.
Otázka je, či bude ten človek zavšený. Práve to je otázka tej umelej inteligencie. V tom, ako v tom je dosť veľký problém. Hej? Lebo, ako, prosím? Umelá inteligencia nám môže ukázať, áno, môže nám veľmi zamiešať chatky. Hej? Áno. Ako to by bola samostatná téma. Hej, to bolo naozaj ako na samostatnú tému. Takže asi posledné kontroverzné otázky. Ako by sme sa mali rozhodnúť v takýchto prípadoch? Zmeniť alebo nezmeniť genetiku človeka, keď vieme, že mu zachránime zdravie alebo život? No a presne tak. Ako to sú veľmi, ako veľmi zložité a ťažké otázky. Ale to všetko tie technológie informačné dneska už dokážu. A to všetko je tá bezpečnosť informačná. O tom to je. Viete, ako ja som, mohol som rozprávať o nevyžiadanej pošte, hej, o tom, ako vám chodia nejaké maily. To žijeme, hej, ale ja som preto začal túto tému, aby sme sa zamysleli nad tým, čo bude o pár rokov. Hej, lebo budeme sa s tým stretávať a ono to nepríde naraz. Ešte nepríde to naraz, to bude pomaličké krôčiky. Hej, tak aby ste si uvedomili, že aj toto je krôčik k tomu, o čo na ten Gecovič bola, kedy toho 3. marca hovoril. Takže to bude asi všetko. Ďakujem za pozornosť.